3 dni nabitého programu, fantastické hudobné kapely, prednášky, ktoré zmenia tvoje myslenie a posunú ťa vpred. Nezabudnutelná atmosféra, nabitá množstvom ľudí, ktorí majú iba jediný spoločný cieľ a to je chváliť Boha. Áno, k letu, k letnému počasiu a k letnej atmosfére bez pochyby patria aj letné festivaly. A takýto jeden výnimočný by som vám dnes chcel predstaviť. Výnimočný už len v tom, že po jeho skončení môže byť tvoj život zmenený a môžeš nabrať úplne iný smer. Venujte nám prosím chvíľku a vypočujte si, o čom dneska budem rozprávať 20 minútovke, ktorou vás prevádza Maria Kapusta. Drahí priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešnej 20 minútovky a ja sme veľmi radi, že ste sa rozhodli stráviť nasledovných 20 minút našej prítomnosti. My vám ďakujeme za vašu priazeň, za vašu podporu. Ďakujeme vám za to, že naše videá šírite a pre viac informácií o všetkých našich videách, ktoré máme, vám odporúčame, aby ste navštívili našu stránku 20minutovka.sk, náš YouTube kanál, naše sociálne siete alebo naše podcasty. Ako som predstavil v úvode, dnes sa budeme rozprávať o jednom výnimočnom festivale a možno si myslíš, že festivály nie sú pre teba. Nikdy si na žiadom nebol a možno ani neplánuješ ísť, tak si možno hovoríš. Ale tu by som tvoje zmyšľanie troška pozastavil a poprosím vás, aby ste nám dali chvíľku, aby ste sa zamysleli nad tým a aby ste zbúrali všetky vaše presudky, ktoré máte voči takýmto akciám, lebo to, čo vám dnes predstavíme, môže pomôcť aj vám, aj komukoľvek, kto sa na tejto akcie zúčastní. A zároveň budeme veľmi radi, keď po skončení tejto relácie si povieš, áno, tam chcem byť, tam chcem ísť a tam chcem stráviť fantastické tri dny. Veru pomie vám, nie je festival ako festival a o tom dnešnom nám prišla porozprávať Tánička Ivaničová. Ahoj, veľmi rád som, že si prišiel medzi nás. Taktiež som mi rada, že tu môžem byť. Ako sa cítiš? V pohode? V pohodičke. Tak v pohodičke. povedzme si niečo o tom festivále, ktorý sa volá Van Way Fest, kedy sa uskutoční a také základné informácie a potom pôjdeme do hĺbky. One uh, Way Fest sa uskutoční v auguste, konkrétne to bude 19., 20. a 21. augusta, čiže štvrtok, piatok a sobota. A budú to teda tri dní nabité od, od rána do, do 10. večera veľmi kvalitným a hodnotným programom. Kde sa uskutoční? V Banskej Bystrici, uh, v parku SMP. Dobre, aký je cieľ tohto? Cieľom festivalu je uh, jednoznačne uh, šíriť dobrú správu, ktorou evanelium je a zároveň poukázať na to, že kresťanský život uh, ako životný štýl nie je oddelený vlastne od toho, ktorý ľudia bežne žijú a že naozaj uh, kresťania vedia žiť plnohodnotne, šťav na to a vedia byť úspešní v rôznych oblastiach a vlastne aj to budú môcť počuť uh, keď sa prídu ľudia pozrieť na, aj na naše prednášky, aj teda aj na rôznych spíkrov, ktorí tam budú, ktorí sú veľmi úspešní v tom, čo robia, či to je už vo svete alebo v kresťanskom živote a že to nie je niečo otrhnuté od reality, ale je to veľmi praktické a živé. Prosím ťa, sa nám predstav, kdo vlastne si ako máš úlohu v tomto festivalu, ako tam zohrávaš tú úlohu? Tak, ja som sa k tomuto festivalu dostala minulý rok a bolo to také veľmi zaujímavé, ale celkovo tak eventy ma od malička fascinovali, takže som bola veľmi rada, že som sa mohla tejto úlohy zhostiť. A som akoby jeden z takých hlavných organizátorov festivalu, čiže v podstate viem o, o takmer o všetkom, čo sa, čo sa tam deje ale zároveň máme veľmi dobrý, myslím si, že už máme, je to druhý ročník a máme veľmi dobrý tím šikovných ľudí a to som zároveň veľmi šťastná, že aj v našich kruhoch takýchto ľudí máme a teda myslím si, že máme čo ponúknuť. Áno, som rád, že si spomenula, že je to druhý ročník. Ako by si vedel zhodnotiť ten prvý, kde sa nachádzal uh -huh. a nejakú spätnú reakciu od ľudí alebo od vás ako organizátorov? Tak prvý ročník bol v Nitre. Bolo to pri futbalovom štadióne na takom veľmi zaujímavom mieste. Tam vlastne ešte nebola žiadna takáto akcia. A bolo to vlastne, čo bolo možno trošku také zaujímavé, že to bolo v tom voľnom období medzi koronovom. Takže tá účasť sa očakávala trošku ešte vyššia. Ale tento rok veríme, že to bude ešte lepšie. Ale na to, že to bol prvý ročník, to bolo naozaj veľmi, veľmi dobre. Aj teda ľudia si to pochvalovali, aj sa to páčilo. Uh, mnohým ľuďom dokonca nám prišli rôzne médiá, aj tak niektoré, ktoré sme ani nepozvali. A, a proste sa zaujímali o túto akciu, čiže hodnotíme to veľmi pozitívne. Vieš zhruba, koľko ľudí sa zúčastnilo minulý rok na tom festivale? Minulý rok to mohlo byť... Uh takých 100 tisíc ľudí za tie 3 dní, ako sa vystrie Perfektné. Očakávania tento rok sú vyššie? O mnoho vyššie, o mnoho vyššie. Tým, že teda už ten prvý ročník je za nami a ľudia sa už možno toho tak neboja a dokonca by som povedala, že není to v takom ponímaní, že možno si niekto myslí, že festivalá to je nejaká bujačina pre mladých ľudí, ale naozaj my sme sa to snažili poňať tak veľmi multispektrálne, že si tam nájdu svoje miesto rodiny s deťmi, rodičia, tínežery, proste ľudia rôznych vekových kategórií. A či čo sa týka hudby, čo sa týka prednášok, čiže naozaj sa netreba toho báť, treba sa prispozrieť. Myslím si, že každý si príde na svoje. To ma celkom zaujalo, povedala si rodiny s deťmi, to znamená, mm -hmm. že ja tam prídem s rodinou, deti si pekne odložím niekde a ja si užívam festival. No, dá sa to aj tak <laughs> povedať, že vlastne do, do obeda budú aj také krúžky prebiehať pre deti, tam rôzne atrakcie a, a zároveň tam budú prednášky pre rodičov, čo je taká podľa mňa zaujímavá časť festivalu ktoré sa budú týkať rôznych tém, od komunikácie medzi rodičmi a deťmi až po komunikáciu, možno aj v takom manželstve by sa dalo povedať, hej, že, že ako to všetko sklbiť. Uh -huh. čiže naozaj veľmi praktické témy a vlastne počas toho, ako rodičia budú počúvať prednášky, môžu si dať kávičku, vodičku, hej, čo budú chcieť a detičky pekne odložiť na krúžky, ako to už býva aj bežne a vlastne budeme tam mať mnoho animátorov, takže to bude také zaujímavé. Úplne perfektne, asi myslím, že rodičom dobre padne, takže troška sa odbremenia a môžu si vypočuť nejaké veci. Mm -hmm. Poďme sa na to pozrieť očami takého klasického návštevníka. Takže je to 3 dní, ráno prídem, čo ma tam čaká ráno. Ráno prebiehajú vlastne uh, tieto prednášky pre rodičov a, a, tento detský program, ale vlastne počas celého dňa tam budú prebiehať rôzne, rôzne hry, športové aktivity, uh, Dá sa tam, bude sa tam dať veľmi dobre najesť, keďže tam budeme mať asi minimálne nejaké 4 foot traky, čiže už len keď sa niekto bude chcieť prísť najesť, môže prísť do toho mm, budú tam rôzne také prvky, kde ľudia môžu sa nejako zapojiť nejakými takými rôznymi kreatívnymi aktivitami, by som povedala. Čiže, či už si tam len sadnúť, odpočínuť, vychutnávať si to, alebo si prizipočuť nejakú prednášku, a vlastne takou hlavnou časťou dňa je teda večerný program, ktorý začína od 5.00. Za, za deň sa vystriedajú rôzne kapely, také multižánrové, čiže od rock, pop, funky, um, dokonca budeme mať aj dj <laughs> takže každý si príde na svoje. Áno, takže, takže ráno sme si povedali, že budú nejaké prednášky, uh -huh. budú oddelené od toho, budú v nejakom stane zvlášť? Alebo áno, to áno budeme tam mať také akoby tri bloky. Jeden blok bude tá detská časť, uh, One Way Kids sa to volá, a potom je One Way Ted, ktorá bude vlastne... Uh, pre prednášky, také rôzne prednášky vlastne multi, spektrálne témy, hej, že o živote, o, o, radosti, dokonca tam bude mať influencerov a tieto prednášky budú pre, prebiehať po obede. Ano. Bude to vlastne v tej časti One Way Ted a to bude spojené s takou akoby chill out zónou, čiže či ľudia si tam môžu spraviť pohodličku a vypočuť si prednášku, ktorá bude taká veľmi svieža, efektívna, plnohodnotná. A tie tie budú vlastne po obede od Áno, nejakej takže, druhej hodiny. Výborne. Takže od rána je nejaký program, potom je nejaká prestávka, tú prestávku, čo môžeme robiť. Musíme sa rozprávať tak ako, keby sme to predstavili ľuďom, ktorí živote tie na festivalu. Mm -hmm. Takže takže ráno sú nejaké prednášky alebo nejaké veci, potom Áno. je nejaká prestávka, tam Áno. sa môžem dobre najesť. Áno. A ide na poobednejší program, ktorý sú mm -hmm. prednášky. Áno. Prednášky a potom večerný program, hudba. Výborne potom sa zase dobre najem áno. a idem na večerný program. Je môže v podstate, kto chce celý čas, hej, počas celého, celého prebiehania probra, programu. A idem na ten večerný program, to je aký? Večerný program... Uh, to je taký zlatý klinec? Vždycky. Áno, to je zlatý klinec, zlatý klinec programu, to sú vlastne uh, kapely, hej, uh, rôzne slovenské kapely, aj zahraničné kapely, ako som už spomenula, v rôznych štýloch a, taktiež v hlavnom programe budú aj rôzne svedectvá ľudí. Uh -huh. uh, povedz mi, prečo by som na taký festival mal ísť? Hmm. Myslím si, že to je zaujímavý koncept naozaj s tým, že, že... každý si tam vie prísť na svoje, každý si tam vie niečo nájsť a tie témy napríklad aj tých prednášok sú. Povedz nám, aké budú napríklad tie témy. Uh -huh. Tak napríklad témy, témy budú aj vedecké, hej, že budeme tam mať e, doktora, ktorý bude vlastne hovoriť o, e, o tom, či je viera alebo či zázraky sa dajú sklobiť nejako teda s medicínou. E, budeme tam mať mladých ľudí, ktorí m, sú známi vlastne na sociálnych sieťach. A tiež žijú pre, pre Krista. A ako je to možné, že vôbec e, ich to naplňa? Hej, hej, že e, mladí ľudia veď by si mali akože užívať. Alebo niekto si možno myslí, že to nie je skombinovateľné, že užívať si život a byť kresťanom. Takže možno aj z takej zvedavosti by som povedala, že ak, e, ak niekto si myslí, že kresťanstvo je niečo veľmi strnulé, Mm, s nejakými iba presnými pravidlami, hranicami, uh, toto musíš, toto nemôžeš a ten život je taký ako keby uh, suchopádny, tak možno len z takej zvedavosti by ten človek mal prísť sa pozrieť, uh, vypočuť si tých ľudí, uh, vypočuť si tie piesne a tie texty a zamyslieť sa, lebo podľa mňa veľa ľudí sa pýta rôzne otázky, má rôzne otázky v živote. Či už je to mladý človek, alebo je to starší človek, alebo kľudne aj, aj deti už majú mnoho otázok, čo som zistila aj ja osobne. Tak myslím, že... Aj z takej zvedavosti, že človek môže prísť a vlastne pre, pre kresťanov je to, je to úplne ideálne miesto, najideálnejšie podľa mňa v tie 3 dní, kde by na Slovensku mohli byť a, a takto úplne v takej plnosti si užiť uh, takýto úžasný program. Znie to veľmi dobré, áno, určite to budú perfektné chvíle. Ak niekto do nás pozerá, má nejakých ľudí, ktorí možno svedčí o Ježišovi a chce ich zavolať na tento koncert alebo na tento festival, mm -hmm. čo od vás môže očakávať, že tomu človeku sa nejako povenujete a nasmerujete ho niekde do konkrétneho miesta z ktorého Ide? Máte kontakty po Slovensku, po iných cirkvách? Alebo čo môžeme očakávať od toho, keď tam niekoho dovedieme? Tak my veľmi úzko komunikujeme podľa mňa aj s miestnymi zbormi, aj so zbormi celkovo na Slovensku. A to je aj takým cieľom našim nie len mať peknú akciu a užiť si a áno, to je všetko super, ale zároveň aj tých ľudí ďalej nasmerovať, a, aby sa vedeli zakoreniť do tých zborov, aby vedeli byť tam prijatí, aby uh, sa ich ujali ľudia, takže toto je, toto je veľmi dôležitá súčasť toho festivalu, v tom by som povedala, že je aj taký výnimočný, že nie je to len nejaká pekná kresťanská akcia, ale má to svoj účel a to je vlastne, že ľuďom uh, ukázať nejako ten smer a zároveň uh, ich aj nasmerovať tak, aby vedeli oni sa ďalej uh, začleniť do zborov a aby, aby vedeli ďalej v tejto ceste pokračovať. Uh -huh. V tom je ten rozdiel asi oproti iným festivalom. Uh -huh. Niekto si pod festivalom predstaví veľa alkoholu, stanovačky uh -huh. a rôzne veci. Tento festival je naozaj úplne iný. A Ešte ma tak zaujíma, koľko má taká vstupenka vyjde na takéto festival? No to je veľmi zaujímavé. Podľa toho programu by človek očakával, že to bude aspoň niečo stať, ale teda je to šakantné, ale festival je zadarmo. <laughs> Takže kľudne e, z rôznych miest ľudia môžu prísť, e, sú vítaní a proste. To je fantastické. Ak niekto rozmýšľa, či má ísť na festival, tak po tejto vete určite, určite prehodnotí. To znamená, že to je dosť náročne finančné. Odkiaľ máte na to prostriedky? Áno, ono to znie tak pekne, že Človek príde zadarmo, ale nám tie mm, náklady vznikajú. E, takže v, v tomto my sme vďační za sponzorov, za darcov a vlastne ak by mali ľudia aj záujem na podpory, tak budeme veľmi vďační, či už firmy alebo jednotlivci. A vlastne všetky tie takéto kontaktné údaje máme na našej webovej stránke. Výborne, áno, to som sa chcel opýtať. Takže máte vlastnú stránku www.vanlifes.sk Aké ďalšie sociálne siete máte? Ako sa prihovárate ľuďom? Uh -huh. Komunikujeme aktívne na Facebooku, na Instagrame a máme aj YouTube kanál. Výborne. Koľko dobrovoľníkov zhruba je zapojených? Predpokladám, že to robíte zadarmo. Uh -huh. Že žiadna nejaká... Prvá otázka, prečo to robíte? To môže môžeš odpovedať, prečo to robíte? No to niekedy časovo, keď uh, sa tomu venujeme fakt, že dosť, tak, fú, tak človek sa tak potrebuje nad tým zamyslieť, že naozaj prečo to robí, lebo, lebo je to časovo náročné to robiť. A robíme to z toho titulu, z ktorého to robili, z ktorého vlastne, to, ktorého žijú kresťania. A to je, že nás sa dotkol Ježiš, zmenil naše životy a, a chceme, aby toto zažili aj ostatní ľudia. A tá, tá túžba je tak silná, že to robíme zadarmo. Perfektné, obdivhodné, veľa času to určite stojí, organizovať takú akciu odopierania, veľa času. Koľko dobrovoľníkov je zapojených, alebo je ich stále málo? Chceli by ste, aby ich bolo viac? Tak tým, že to je putovný festival, minulý rok to bolo v Nitre, ten rok je to v Banskej Bystrici, tak vždy sa zapája vlastne do veľkej mery ten miestny spor. A, ale určite budeme potrebovať o mnoho viacej dobrovoľníkov. A, no momentálne, ako som spomenula, že tú organizačnú štruktúru robí tak veľmi aktívne nejakých 8 ľudí, hej, a 80 ľudí ale potom v rámci vlastne aj počas toho festivalu budeme potrebovať veľmi veľa dobrovoľníkov, čiže kľudne, ak máš uh, nejaké prednosti, alebo ak sa vidíš v besiedke, ak, ak, ak slúžiš v besiedke, ak, ak ťa baví pomáhať, ak, ak ťa baví dvíhať veci. <laughs> Upratať, alebo čokoľvek, že si ochotný, tak určite, určite sa nám ozvi a my ti miesto nájdeme. Ozvoť sa môžu akým spôsobom? Na našej stránke vlastne je aj kolonka pre konkrétne dobrovoľníkov. Je tam formulár a my už ďalej kom budeme komunikovať s dobrovoľníkmi. Máte alternatívu v prípade zlého počasia? Mm, máme alternatívu, ale nepripúšťame túto aj. alternatívu. Perfektne. Spomínala si, že je to putovný festival nejaký, to znamená, že bol v nejakom meste, teraz je v Bystrici a na budúce bude niekde inde? Áno, bude niekde. Aj vieme kde? Vieme, ale nepovieme. Vieme, nepovieme, je, bude to prekvapenie. Môžu byť ľudia v takom napätí a hlavne, aby boli pripravení v každom meste. Áno, áno. Možno to môže byť vaše mesto, kde sa nachádzate. Uh, Harvest tým je veľmi populárny na Slovensku, je celé leto vybukovaný, každý deň kážu v podstate v inom meste predpokladám, že ich uvidíme aj, aj na festivále. Áno. Od 19. do 21. sú vybukovaní na festival a vlastne celý uh, počas celého dňa budú uh, v rôznych skupinkách a v, po rôznych častiach mesta uh, prítomní no taká, aká doteraz <laughs> evangelizovať a budú pozývať ľudí na festival, na vlastne hlavný program večerný. To znamená, že oni budú na hlavnom námestí, dáme tomu v Vánskej Bystrici Áno. a tam budú celý deň volať ľudí, dávať im nejaké letačiky a takéto spôsobom volať ľudí. Perfektné. A ja som sa dopočul, že je tábor akurát v tomto nejakom období. Akurát. <laughs> akurát, úplne perfektne naplánované. To znamená, že mladí ľudia môžu stráviť nie Perfektné 3 dní, ale perfektných, dáme tomu 6 dní, s tým, že budú aj v tábore a budú asi aj pomáhať áno, vám s festivalom. Áno, áno. Vlastne prvé dny budú na tábore a potom sa budú presúvať na festival, čiže 3 dní budú od rána s nami. Bude tam teda veľa aj mladých ľudí, na čo sa tešíme, že takto prirodzene budú s nami a budú nám aj pomáhať a vlastne môžu si aj ten program užiť, takže jedno s druhým. A Samé výhody. Samé výhody pre mladých či pre starých. Nájdu si tam aj rodiny s deťmi svoje výhody, takže oddychnúť si naozaj môže každý. Takže ak niekto stále váha a rozmýšľa, či má ísť alebo nemá ísť, daj nám nejakú takú krátku uputavku, krátke nažavenie, prečo by sme sa mali zúčastniť. Takže určite príď, bude to výborné završenie leta a naštartovanie školského roka a celkovo Také, také nakopnutie po lete pre teba, pre tvoj život, či už si kresťan alebo nie si kresťan. Vypočuješ si mnoho zaujímavých názorov, hodnotných tém, kvalitnej hudby, či už kvalitnej ako vo svojej podstate alebo vo svojej hodnote, ktorú, hudba, ktorú táto hudba prináša. Či si mladý, starý, určite príď a nebudeš lutovať a určite si tam nájdeš svoje miesto. Ak tvoj život bol zmenený, tak takisto môže byť zmenený život niekoho iného a aj preto by si sa tam mal nachádzať. Silné slova. Naša redakcia pri tom určite bude. Ak tam budete, tak celý náš tým 20 minútovky môžete spoznať osobne, aj ľudí, ktorí robia v zákulisí, môžete spoznať. Budeme tam robiť zaujímavé rozhovory, takže s nami sa určite uvidíte a verím, že aj my uvidíme vás. Ďakujem pekne za tvoje predstavenie, za to, že si si našla čas a že si nám to pekne prišla odprezentovať. Ďakujem veľmi pekne a ja mene celého týmu, pánovi Festu. Verím, že aj táto relácia vás presvedčila o tom, že je dobré stráviť leto možno s Božím ľudom, s kresťanmi a možno, možno z nás poznáš nových priateľov, nových známych. My vám prajeme pekné leto, úspešné leto, ak idete na dovolenku, nech tá dovolenka je príjemná, stále majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pre vás.